Činnosť jednotlivých orgánov a vstrebávanie účinných látok prísne podlieha dennému rytmu a správne pochopenie toho, ako fungujú biologické hodiny, je kľúčom k efektívnej suplementácii. Biologicznego to klucz do efektywnej suplementacji. Nic zatem dziwnego. Nie je preto prekvapujúce, že objav molekulárnych mechanizmov riadiacich ľudské biologické hodiny bol ocenený Nobelovou cenou. Nagrodzone Noblem. Predtým, ako Švédska akadémia ocenila objav troch amerických vedcov, Jeffreyho Halla, Michaela Rosbacha a Michaela Younga, uviedla spoločnosť Duolife na trh produkty, ktoré využívajú potenciál cirkadiánneho rytmu tela, teda sadu doplnkov stravy Duolife deň a noc. Czyli zestaw suplementów diety Duolife dzień i noc. Duolife deň podporuje antioxidačné procesy a podporuje fungovanie kardiovaskulárneho systému. Sercowo-naczyniowego. Priaznivo pôsobí na funkciu imunitného systému, napomáha očiste organizmu a udržiavaniu správnej telesnej hmotnosti. Prawidłową wagę ciała. Natomiast Duolife noc podporuje regeneráciu organizmu a umožňuje pokojný spánok. Spokojný sen. Podporuje funkciu imunitného systému, podporuje antioxidačné procesy, podporuje kardiovaskulárny systém, priaznivo pôsobí na očistnú funkciu organizmu a správnu telesnú hmotnosť. Každý produkt je jedinečnou kombináciou 13 zložiek vybraných pre synergiu. To umožňuje vysokú úroveň biologickej dostupnosti, T je skutočné množstvo zložky, ktoré sa dostane do buniek tela. Na výrobu doplnku stravy Duolife deň a noc používame fľaše zo skla určeného na farmaceutické účely, bezolovnaté a neporézne, s primeranou hrúbkou. Tento typ skla je pasívny a tesný. Poskytuje najlepšiu ochranu pred svetlom, vlhkosťou a zmenami teploty. Neinteraguje so zložkami tekutých produktov. Postup fixácie produktu Duolife deň a noc v tekutej forme je založený na metóde Innovation Hydrostatic Process by Duolife. Tento proces je veľmi dôležitý a všetko súvisí s konceptom minimálneho spracovania. Výhodou je však vysoká zdravotná kvalita a trvanlivosť, ako aj zachovanie prirodzených nutričných a senzorických hodnôt v porovnaní s výrobkami konzervovanými klasickými metódami. Použitý technologický postup je založený na princípe synergie pôsobenia mnohých fixačných faktorov, umožňujúcich zachovanie najvyššej kvality produktu bez použitia konzervačných látok. Substancji konserwujących.